COVID neexistoval. A čo to bolo, čo nám tu zabilo tých 20 000 ľudí? Ako Duch Svätý, alebo kto? Agenda 2030. Pani si myslí, že to je hanba, ja si myslím, že je hanba obhajovať zlodeja Fica. Čo ste robili za vašu vládu? Rozkradli ste Slovensko. Čo som ukradol? Hovorte teraz konkrétnu jednu vec. Momky. Čo som ukradol na momkách? Obrovské peniaze. Aké obrovské peniaze? Neviem konkrétne, vymyslel tie momky. Pani Čaputová. Kto zabil Lučanského? Vy idete normálne, že hoax a konšpiráciu, že každých 5 sekúnd. Takže ideme do radu. 20 000 ľudí na svedomí, o tom sa budeme rozprávať. Na to ste ako prišli? Kto nechal testovať tých ľudí? Čiže podľa vás testovanie zabilo tých ľudí. Presne tak. To ste ako na to prišli? COVID neexistoval. A čo to bolo, čo nám tu zabilo tých 20 000 ľudí? Ako Duch Svätý, alebo kto? To? Agenda 2030. To je zase čo? Do 2030 majú nastať iné poriadky svetové. A to budú aké tie iné svetové poriadky? A teraz to digitálne euro, čo ide? A ešte čo sa nám stane? Príde ďalšia pandémia. Prečo teraz je turborakovina? Prepáčte, turborakovina je teraz? To mi tiež vysvetlite, prosím vás. To je na základe očkovania. Nič nie je pravda. Je tu tajný plán 2030, kde politici sa spikli so židojaščermi, alebo s kým sa spikli, že tu budú iné svetové poriadky. Vidíte, viete to veľmi dobre, že o čom rozprávam. Čiže tí židojaščeria sú za tým? Sionisti. Teraz iba tak sa opýtam, Rusko alebo Ukrajina? Samozrejme, že Rusko navždy. Fico je dobrý človek alebo zlý? Je dobrý človek, ale má ťažké. Počas covidu hovoril, že covid je chrípôčka, A nemal pravdu? ale on potom potajomky na Polovníckej chate hovoril, že covid je strašné svinstvo, že jeho to skoro zabilo, že upadol v Grécku v hoteli do bezvedomia a že zachránil tam grécky lekár a ak by ho tam nezachránil, že už by bol mŕtvy, že nikomu by covid nedoprial. To ste už počuli niekedy? Neviem, odkiaľ to máte, nie. Takto sme mali krásne v priamom prenose človeka, ktorý podporuje Roberta Fica, ktorý hovorí, že COVID neexistoval, ale napriek tomu ja som zabil 20 000 ľudí testovaním a podobne. Nekričte na ňu, nehádajte sa s ňou. Buďme vďační, že nám prišla ukázať vzorku rozmýšľania voličov Roberta Fica, ako to jednoducho fungujú myšlienkové pochody v hlavách týchto ľudí. Ďakujem vám veľmi pekne.